Máš minútku? Martin, prosím ťa, skoro pri každej zákazke od nás pýtajú školenie pre prácu vo výškach a nad voľnou hĺbkou. Prosím ťa, čo je to tá výška? To je to od 1,5 metra? No pozor, práca vo výškach a nad voľnou hĺbkou je práca, pohyb a iná činnosť osoby, pri ktorej je osoba ohrozená pádom, prepadnutím alebo zosunutím z výšky alebo do hĺbky. Rozumieš? No ani nie. Znamená to, že nie je definovaná žiadna výšková úroveň. Je to situácia, pri ktorej je osoba ohrozená pádom z výšky alebo do hĺbky. Okay, a prečo mám stále niekde v hlave zafixovaných tých 1,5 metra? Lebo je to úroveň, pri ktorej osoba, keď vykonáva stavebné práce, už musí byť chránená. A to prostriedkami kolektívnej ochrany alebo osobným ochranným pracovným prostriedkom proti pádu z výšky. OK, čo je napríklad to kolektívne zabezpečenie alebo tá kolektívna ochrana? To je napríklad zábradlie a prostriedky kolektívneho zabezpečenia majú prednosť pred OOPP proti pádu z výšky. Aha, ďakujem, už to mám jasnejšie. Páči sa.